ale spívace geny. Treba ako... sa nad tým vážne zamyslieť, však no. To som vám už hovoril, ako mi moje dcery urobili výter z úst a poslali to niekam a odtiaľ prišlo, že geneticky som príbuzný Chuckovi Norrisovi. Hoci na prvý pohľad nevyzerá. No, ja som práve chcel povedať, že to je jasné, to nemuseli ani skúmať. Ale je to, to by ma dosť vyviedlo z miery, nie? Ale s týmito testami zase nebudem menovať, lebo sa vraj stalo, že jeden slovenský pivovár poslal ako vzorku svojho piva do Plzne, že nech to nejak ohodnotia. A že po týždni prišla odpoveď, kvôli zdraví môže závodiť. Tak boli šťastní z toho. No, niekedy radšej netestujme, fakt.